Košice, sexuálna výchova, aspekt znepokojen ma. Áno, stojí priamo oproti nám. No a ak si chcete kúpiť knihovú či trans light na sprievod ulicami. Známky a rôzne aj vegánske jedlá, osviežia vás limonády, prosečko, ovocné šťavy, sajter, pivo a nebude chýbať ani káva a toto nechýba aj môj kamarát. Zo súťaže Superstar, ale aj napríklad z vystúpení. Ako sa cítiš v priebehu dnešného dňa? Ako si sa pripravoval na vystúpenie? Na čím si rozmýšľal, keď si si dával do toho playlist? No, tak začnem tým, že sa mám veľmi dobre, pretože nám nesvietí tak veľmi slniečko ako minulý rok, čiže nedostaneme nikto úpal. A keď aj svietilo, tak tu máte Laroš. Tam si môžeš čo sa tak dokrúť. Pietku, následno. Ja by som sa ťa možno ešte spýtali tvoje pocity. Dobre, no, Jakub, všetko, čo tu je, je teraz tvoje. Som sa s kamarátom, ktorý sa zavreli v LSD a vytvorili sme túto pieseň, takže... A tešíme sa, keď sa vrátite. Áno, Maru, ideme. Tady je veľmi bohatý program, uvidíme sa. Zatiaľ ahoj. Ahoj.